Dobrý deň, prosím vás, sú tu nejakí pedagogickí a odborní zamestnanci? Áno, áno. Vy tu máte zraz dneska? Áno. Tak mám pre vás dobrú správu. Môžete ísť domov. Už je koniec. Koniec akcie. Prišli ste neskoro. Neskoro ste prišli, neskoro sa hlásite. Už je všetko rozhodnuté. Môžete sa vrátiť domov a do svojich kabinetov, aj so svojimi dlhými nosmi a tam si môžete ďalej šomrať. Či nie? Nie. Nie? Nie? Ja neviem. Tak môžeme sa chvíľu porozprávať o tých dlhých nosoch. Skús trošku. Môžeme sa trošku porozprávať o tých dlhých nosoch. Ako sa vám s nimi žije? Dobre. Zvykli ste si? No, ja neviem, no. Ja mám niekedy trošku problém s tým dlhým nosom. Začína to hneď ráno, keď si chcem obliec tričko. Nejde to, preto už niekoľko rokov nosím košelu. Potom to pokračuje. Odchádzam ráno do práce, zamykam dvere a mám taký nepríjemný pocit dlhého nosa pricviknutého vo dverách. Idem von na ulicu, nastupujem do električky, tam si treba dávať obzvlášť veľký pozor, pretože s tým nosom to nie je celkom jednoduché, ale v električke bývajú ohľadúplní ľudia a väčšinou tiež nosáni, bývajú to zamestnanci vo vede a výskume, bývajú to sestričky, bývajú tam rodičia, ktorí žiaci nechodia do celkom štandardne vybavených škôl, bývajú tam žiaci, oni si to ešte možno neuvedomujú, ale tiež im pomaly rastú dlhé nosy. Tak dovolte, aby som vás ešte raz privítal. Túto akciu organizuje iniciatíva bratislavských učiteľov a na začiatok obrovská vďaka všetkým tým, ktorí sa podujali organizovať takéto podujatie. Je to Majka, je to Vladko, je to Viktor, Milo, Žiarka, Sonička, Grétka a veľa, veľa, veľa ďalších. Na úvod niekoľko organizačných pokynov. Kto ešte nemá dlhý nos, organizátori, respektíve usporiadatelia vám jeden poskytnú. Spoznáte ich ľahko, majú pásku na ruke a srdce na správnom mieste. Do, ste priniesli ešte petíciu, alebo máte chuť sa podpísať pod petíciu za požiadavky Slovenskej komory učiteľov. Nech sa páči, tu je taký stolček, kde môžete odovzdávať petície. A môžeme pokračovať. No, som rád, že tu vidím medzi nami samé známe nosy, rôzne raťafáky, klofáky, trúby a podobné. Na úvod taký jeden príbeh, možno osobný, by som si dovolil. Je novembrový čas, pravidelne chodívame s priateľmi na taký horský prechod, potom sa zastavíme na jednej horskej chate, večer sa zabavíme, zaspievame, zatancujeme. A raz takto uprostred zábavy si ku mne prisadol kamarát, ktorým som sa dlho nevidel a objal ma priateľsky okolo pliec, usmial sa a spýtal sa: "Tak čo ako, učiteľko?" Som cez mňa prešiel nejaký strašný blesk, taká neuveriteľná vlna. Nevedel som, čo vám odpovedať chvíľu. Som tak sedel, mlčal, rástol mi dlhý nos. A on to nemyslel vôbec zle. Ani sa na ňo nehnevám. Ale on tým jedným slovom vyjadril úplne presne naše postavenie a aj to, ako sa na nás mnohí ľudia pozerajú. Že sme stále takí učiteľkovia, ktorí frflú, vrblú, nadávajú, nič nedosiahnu. A ja som tak sedel potom večera, premýšľal a rozmýšľal, že koľko už bolo tých sľubov, koľko nádejí, očakávaní, však predsa raz sa to zmení, raz sa to nejako polepší, už napraví a nebude to tak ako predtým. A všetky tie túžby, nádeje a očakávania vyleteli niekde hore nad oblaky.
a o mojich pocitoch nám zaspieva, ktoré sa podobajú teda jednej piesni, ktorý som poprosil Luciu, aby nám zaspievala. Aj. Tak je to taká klasika, vyletel vták, Lasica a Filip. Vyletel vták hore nad oblaky a ja pod ním stojím ako taký úbožiak. Malý vtáčik nad oblakmi krúži a ja za ním poberať sa túžim. Chcel by som byť ako vták. Lietať neviem, lebo nemám krídel. Vták bez krídel, kto to kedy vej videl? Bože, či som úbožiak? Malú nádej stále chovám v duchu, raz sa možno udržím vo vzduchu, potom budem lietať, potom budem lietať ako vták. Ďakujeme, Luzke. Ako vravím, tak som tam tiež tak chvíľu sedel a pozeral sa na hornaté oblaky. Ale vtedy sa vo mne niečo zlomilo. Zhodou okolností to bolo 2 týždne predtým, ako sme vyšli do štrajku, pamätáte si, v roku 2012. A nebudeme si hovoriť, ako prebiehal, ale vrhol som sa vtedy aj so s mojimi kolegami a spolu s ďalšími učiteľmi, ako sa hovorí, po hlave do toho. A rozhodol som sa, že uvedomil som si jednu vec. Samo sa nič nezmení. Musíme to zmeniť sami. A treba urobiť vždy ten prvý jednoduchý krok. Čiže, ak vás už nebaví nosiť dlhé nosy, tak treba spraviť ten prvý krok a zbaviť sa ich. Ak dovolíte, ja vám teraz predvediem, ako sa dá zbaviť toho dlhého nosa. Jednoducho si ho dám dole. Jednoducho si ho zložím a poviem si, že už nebudem tým učiteľkom, že sa pokúsim sám niečo zmeniť, sám niečo napraviť, tak ako to robia aj všetci vynikajúci ďalší kolegovia, ktorí sa zapájajú, angažujú, neúnavne po večeroch vypisujú, pripomienkujú, vŕtajú sa v archívoch ministerstva alebo rozpočtových organizácií a hľadajú riešenia. Takže ja vás poprosím tiež, prosím vás, zbavte sa tiež svojho dlhého nosa a ak máte pri sebe, ste teda pedagogickí odborní zamestnanci, predpokladám, tak by ste mohli mať nejaké perá pri sebe. Navrhujeme takú vec, podpíšme sa na tieto naše dlhé nosy. Medzi vás vyjú teraz usporiadatelia a ich vyzbierajú. Poslúžia na dve veci. Jednak si tu spravíme takú malú tombolu a niektoré aj dlhé nosy môžu vyhrať hodnotné vecné ceny. A máme tu taký nápad, že ich vyzbierame a nielen ministrovi, ale že by sme ich zajtra odovzdali na úrade vlády. Čo vy na to? Áno. Takže medzi vás vychádzajú usporiadatelia. Prosím vás, vytiahnite si perá, popožičiavajte si. Môžete na svoj nos napísať aj meno školy, z ktorej pochádza. Napíšte podpis, môžete pripísať aj nejaký problém, ktorý považujete za aktuálny. Keď chceme
zmeniť to, na čo si tu zvykáme už 20 rokov, tak musíme niečo urobiť. Ak chceme zmeniť to, čo bolo včera, to, čo bolo predvčerom, treba aktívne niečo urobiť. A ja si myslím, že sme práve spravili práve prvý krok. A máme tu hneď ďalšiu hudobnú vložku. Organizátori by mali rozdávať niekde aj také malé spevníčky, aby ste sa mohli pridať. Chodia? Áno? Takže vraj spevníky sú rozdané. Tak skúste sa zgrúpiť do takých malých skupiniek, aby ste si mohli tu zaspievať spolu s Vladom a s Dáškou a Luciou. Raz. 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 Posúďte sa troška. Tak počujeme sa. Tak dúfam, že nám pomôžete s tým spevom a určite tú pesničku poznáte.
večerom. A ak Pane odpust rebelom, ak Pane odpust rebelom. Tak to bolo krásne. Tak ako sa máte bez nosov? Je to lepšie? Dá sa takto narovnať krásne, už nás nič neťaží, smerom dole. Aj keď niektorí si pochvalovali, že pri opravovaní písomiek to je dobré, že sa dá ňoho opierať. Niekedy to je dobré, keď sme pripravovali túto akciu, bolo z veľký zhon, tak v jednej ruke šálka silného zeleného čaju, v druhej ruke mobil som volal tu s Vladom alebo s Majkou. A nosom som mohol klopkať do počítača, ale... Teraz dovolte, nie sú tu len učitelia z Bratislavy a rád by som medzi nami privítal Andrejku z Močenku z regiónu Šale, Nitriansky kraj, ktorá by nám ráda povedala niekoľko slov o problémoch v materských škôlkach. Nech sa páči, Andrejka. Ďakujem, dobrý deň. Takže stojíme tu z oči v oči, my učitelia, pretože nám na našom školstve záleží. A tých, ktorí v ňom zotrvajú dlhšie, je čoraz menej a menej. Mnohí ten učiteľský život skúsia, zažijú a odídu. V takej materskej škole, stredoškolákom s platom 418 eur, vysokoškolákom pod 500, sa pracuje naozaj skvele. V triede na 1 metri štvorcovom je viac detí ako vo verejnom bazéne v čase počas sezóny. A je to vlastne z dôvodu, že kapacity materských škôl stále nepostačujú a demografická krivka tá nám dlhodobejšie už nejak stúpa. No a tým, že nejaké legislatívne normy tu platia, alebo psychohygiena by sa mala dodržiavať, alebo nebodaj individuálny prístup k dieťaťu, tak to je už úplne vedľajšie. Bohužiaľ, tak toto je v našom školstve. Aj tých najmenších dvojtroročných škôlkarov v počte 23, o tých vlastne vzdeláva učiteľka v čase mimo obeda úplne sama, v počte 23 a teda je stále jednou nohou akoby v base. A keď to takto vydrží dlhodobejšie, bez újmy, tak v 50-ke ju čaká skvelé prekvapko a tým prekvapkom je platový strop. To znamená, že ďalších 12 rokov až do dôchodku vlastne nenastáva žiadny posun, žiadny platový posun na základe odpracovaných rokov ďalej. Je to pravda? Je to pravda. No ak si nebodaj ešte spraví výšku, tak sa stáva pre školstvo, pre náš štát drahou a teda nežiadanou. No a toto je na Slovensku úplná rarita. Slovensko je v tomto rarita, pretože všade inde na svete si vzdelanie vážia, je človeku výhodou, ale u nás na Slovensku v mnohých materských školách je vzdelanie učiteľky prekážkou. Bohužiaľ. To spadá pod jeden veľký problém, ktorý nás nielenže trápi, ale nás aj veľmi hnevá a to je úplne chaotické financovanie nášho školstva. Pretože peniaze, ktoré by mali ísť do škôlok našim deťom, napríklad na didaktické pomôcky, na materiály, ktoré by tie deti mali využívať, tak tie končia úplne niekde inde. A je úplne nezmyselné, aby rodičia týchto detí, ktorí platia tomuto štátu dane, aby tieto peniaze neišli ich deťom, ale aby končili Boh vie kde inde. A takto obmedzuje štát nielen naše deti, nielen rodičov, obmedzuje aj nás, učiteľov. A to napríklad spomeniem také kreditové príplatky.
Predstavitelia štátu sa oháňajú, že aké má učiteľ možnosti, ako si môže zvýšiť plat cez kreditový príplatok, cez atestácie. No a realita je taká, napríklad v materských školách, že dosiahnete 29 kreditov a ten jeden nie a nie zohnať. Ups, smola, pretože a bez toho jedného sa vlastne nedá tankovať. Rozpočet škôlky je nastavený dlhodobo rovnako, a teda nie z čoho tieto kreditové, nie, proste na tieto kreditové príplatky nie je a ten rozpočet proste nepustí. Je to pravda. Pravda! Do budov nám tečie, strecha je deravá, školský dvor, keď nerátame jeho podmočenie, tak sa už roky nezmenil. Tak teda vypracujte projekt, že čas na prácu s deťmi, voľný čas, keď prídeme z práce, nám zaberá takmer celý čas tú prípravu na prácu s deťmi. No tak v noci je na projekt, na vypracovanie projektu predsa času dosť. Takže zožente peniaze, dozrite na to, aby vašim úsilím sa zvelaďovali budovy štátu, dávajte tam svoju energiu, na deti vám potom ani už nezostane, a nikto vám za to nakoniec ešte ani nepoďakuje. My, učitelia materských škôl, sme srdcom stále pri našich deťoch. A naša práca nás naplňa. Ale hnevá nás, že tento štát a naše vlády nám neustále kladú polená pod nohy, dokedy to ešte takto bude? Dokedy bude školstvo na chvoste tzv. Priorít? Dokedy nám tu budú vládnuť ľudia, ktorí to srdce nemajú, a teda keby ho mali, tak by to v našom školstve, peňazí by bolo viac a v našom školstve by to vyzeralo úplne ináč. Bude to tak dovtedy, dokým do tej jamy, ktorú nám tieto vlády kopú, spadne spolu s tými našimi s nami, učiteľmi, celá spoločnosť. Ďakujem. Ďakujeme Andrejke. Prezrejme Andrejke, že je srdnatá vojovnička a obávajú sa ju na ministerstve, pretože keď ona príde niečo pripomienkovať, tak len tak si nenechá zobrať slovo a len tak sa nenechá odbiť nejakými argumentami. Takže ešte poprosím, ešte jeden aplauz pre Andrejku. Teraz nám za školské družiny a za prvý a druhý stupeň základných škôl si pripravili krátky vstup Martinka, Gretka a Viktor. Nech sa páči. Keď si nám dal Braňo už slovo, tak sa trošku zahrajme. Gretka, poď. A. Stop. U. U ako učebnice. Vieš čo, Viktor? U skôr ako učebnica. V základnom školstve je najviac učiteľiek a o ženách sa hovorí, že sú nerozhodné. Možno pán minister a ministerstvo na to berie ohľad a preto máme na výber práve jednu učebnicu. Hovorím napríklad o učebniciach matematiky. A pokiaľ viete, čo chcete, tak si to môžete dopriať ako nejaký veľký luxus a treba to zaplatiť. Kto platí... Tak to dokončím aspoň, nie? Kto zaplatí tie učebnice, ktoré si objednajú? Rodičia. Rodičia. Tak, dobre. Naskočil generátor. Asi sa nám naskočila technika. Ja chcem len tej technike povedať, že je vtipné, že tá technika vyzerá jak naše školstvo. Teda myslím, nie je technika, ale ten generátor, že naskočil asi po 3/4 hodiny, tak sa pneme. OK, super. Thank you.
Trošku si vradíme. Čakaj, to nepočuť? Toto. Pozdravujeme ministerstvo školstva za to, že nám naskočila technika. Takže by mali fungovať všetci tri, nie? Tak pokračujme. A. Stop. Ale ja musím sa, vieš, počkaj. B. Počkaj. Ale fungujú aj tie. Aha, super. Počkaj. B. Toto nepotrebujem. B. Už idem, len kým ma to napadlo. Na B. Vieš čo, máme tu bezplatné školstvo. Kto kupuje WC papier, mydlo, utierky, prispieva na výchovné koncerty, výlety, exkurzie, financuje učebné pomocky, lavice, koberce, malovku, skrine, športové potreby, doplnky a odmeny pre deti, kopíruje alternatívne učebnice a listy, nosí zber papiera, rozdáva posledné 2% z dane, zúčastňuje sa sobotných brigád, že by štát, že by učitelia, rodičia. A. Stop. So. Sociálny balíček. No, je pozitívna správa. V sociálnom balíčku je aj miesto pre školstvo. Prijal sa návrh, ktorý podal pán Petrák. Buď školu v prírode, alebo lyžiarsky či snowboardový výcvik. Pýtam sa, kde je zvyšných 34 týždňov, ktoré deti trávia v škole s učiteľmi? Pár vyvolených detí, 20 miliónov eur ročne. A okrem toho, keďže sú to štátne peniaze, treba robiť aj nejaké mini verejné obstarávanie, takže po večeroch učitelia zase majú čo robiť. A. Stop. To. Triedny učiteľ. Koordinátor výchovy a vzdelávania, integrácia či inklúzia, policajt, druhý rodič, manažer, ekonom, úradník, telefón na ústredňa, priateľ, mediátor za zhruba 30-40 eur? A. Stop. V ako vychovávateľka. No, takže. Ranná služba. Prídem do školy skôr. Tichšie? Bližšie. No, pred vchodom už aj tak stojí nejaké dieťa. Chuďatko, zoberiem ho radšej dnu, nech nemrzne. Aj keď pracovná doba mi už začína až o štvrť hodinku. No a kým sa zobudím, zistím, že už bude za chvíľu 8 hodín a dozviem sa, že dneska zastupujem kolegyňu v prvej A, ktorá má chore dieťa. Tak už som zvyknutá, že na vlastné prípravy budem mať čas asi 5 minút, kým príde moja trída z vyučovania. A už sa blíži poludne a začína sa kolotoč. Prezujeme sa, uložíme si topánočky. Nie, nejdeme sa hrať, kým si neuložíme topánočky pod lavičky a nezavesíme bundičky. Janko, nenechávaj si tašku hodinu vo dverách. Nastúpime si do radu. Nie, teraz si nemôžeš kresliť, lebo budeme na obed. Ideme tiško ako myšičky, aby sme nerušili iné triedy. Spláchla si po cikaní, ešte si umy ručky, zlatičko. Nie, neber si Lego do jedálne, ani čiapku ti netreba. Posadáme si a ticho čakáme na polievku, dobre? Áno, treba zjesť polievku, aspoň ochutnaj. Nebucháme s vidličkami, nožičky necháme oddychnúť a nekopeme pod stolom. Potrebuješ pokrajať mäsko? Jasné, naučíme sa to. Ja svoj obed zjem cez prestávku. Ja nemám prestávku, no nevadí. Upracujeme po sebe miesto, zasunieme stoličky, nebucháme nimi a potichučky sa čakáme. Áno, pani riaditeľka, urobím, čo je v mojich silách, aby boli tie deti tichšie. Ideme do triedy a každý mi povie, ako sa bude hrať. Nie, nie, tá plastelina nie je na jedenie, veď teraz bol obed. Chlapci, nebehajte po triede, nebíjte sa, prosím vás. Dobrý deň, Janka, ideš domov? Áno, môžete zaplatiť EŠKD, len sekundičku musím od seba oddeliť týchto dvoch, aby sa nepozabíjali. Teraz si zahráme takú hru. Počkaj chvíľku, vysvetlím vám to spoločne, dobre? Nie po jednom. Vysvetlím vám to spoločne, len chvíľočku počkaj.
Dobrý deň, sekundičku, idem vám odomknúť. Dovidenia, stratil si mobil? Nie, nevidela som ho a hovorila som ti, že si ho máš radšej schovať do tašky. Momentálne sa ideme hrať s deťmi, ale ak budem mať čas, tak sa pozriem, či ho nikde nenájdem. Je mi ľúto, no, nemala si ho nosiť do školy. Nie, pani XY. Teraz jednoducho nemám čas hľadať bundičku vašej dcery. A tak ďalej, tak ďalej. A každú vetu poviem priemerne tak 5-krát až 10-krát denne, to poznáte. Medzi tým ešte uprostred aktivity príde ďalších 6 detí z iného oddelenia, alebo kolegyňa niekam musí ísť. Na školskom dvore ratujem úrazy a hľadám deti, po ktoré si prišli rodičia. Niektorí sú milí. Donesli mi peniaze na divadielko. To mi je ľúto, nemám vám ale vydať drobné. Keď ideme dnu, aj si dám kolečko, či sme nikoho ani nič nezabudli. Stále jednou nohou v base, to viete, nie? Keby sa nikomu niečo stalo, veď nemám oči všade. Ale na to si človek rýchlo zvykne, ani sa nenazdám a už je večer. A ja sa dopachtím domov, aby som zistila, že chladnička je prázdna a obchod už zavreli. No. A maily rodičom? Nie, na ne odpoviem až ráno, teraz už musím ísť. No. Tak. Ale to otrepané klišé stále platí, že keď to milujem, niečo riešiť. Preto ešte stále som v tom školstve, mám to rada, ale dobrovoľničila som cez vysokú školu. Teraz by som už potrebovala si napríklad zaplatiť nejaké ďalšie vzdelávanie a tak podobne. Alebo ísť aj niekedy v lete niekam cestovať, aby som potom deťom mohla rozprávať nejaké zážitky, skutočné zážitky. A žiaľ Bohu, nemôžem si to dovoliť. Napríklad nemôžem si dovoliť ani jazdiť MHD zo svojho platu. Nechápem, jak to robia ľudia, ktorí sú v školce, majú rodiny. No, tak ja len toľko. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem, Maťka. Chcel by som povedať, že ešte stále sú učitelia, vychovávatelia, riaditelia, kuchárky či upratovačky, ekonomky, ktorí túto prácu milujú a robia ju radi. Pozerajú na deti rodičov s vnímavosťou a ľudskosťou. Nie je ich veľa. Prosím politikov, aby zastavili tento hnilobný proces školstva, ktorý vyženie zo škôl aj posledného človeka, ktorý to robí rád. Smerujeme k tomu.